A už vysielame. Ahojte. Vítajte všetci na tejto epizóde príbehov zmien. Access Consciousness robí sériu rozhovorov pre mesiac mentálneho zdravia a prevencie samovrážd. Toľko ľudí našlo nástroje Access Consciousness a dramaticky zmenilo svoje životy. Počujeme toľko príbehov a je na čase, aby sa o tom dozvedelo viac ľudí. Som nadšená z toho, že tu som dnes s mojím priateľom, kamarátom Monišom. Si z Indie a už si v Indii teraz? Áno. Áno, pretože predtým, keď sme sa rozprávali, tak si bol v Brazílii. Čo je super, lebo toto je tiež súčasťou tvojho príbehu, čo si vlastne vytvoril so svojím životom vďaka týmto nástrojom. Tak som rada, že sa tu o tom môžeme rozprávať. Pred začiatok? Ďakujem ti za to, že tu si. A bol by si ochotný dať nám troška pozadia, aké to bolo pre teba vyrastať v Indii? No, moji rodičia mali taký incident, že mali dieťa, ale to zomrelo. A ja som bol najstarší ich syn a snažili sa teda, aby to so mnou zvládli konečne správne, aby sa im nestalo to, čo s tým druhým dieťatkom. Dobre, teraz už sa na to viem pozrieť inak, že moji rodičia boli vystresovaní, snažili sa ma vychovať dobre a išli aj za jedným guru, ktorý im dal normálne jablko, aby si pomohli. A vyrastal som ako ten najstarší brat. Bolo mi povedané, že sa musím správať určitým spôsobom a tak ďalej, ale ja som to robil. A napríklad je tam také gesto, že sa musíme dotýkať nôh starších ľudí, aby sme takto ukazovali rešpekt. Takže ja som bol to dobré dieťa a snažil som sa ostatným páčiť, nič som nevytváral, čo by mohlo niekoho uraziť. A potom prišla puberta a ja som si... A počkaj, ty si povedal, o Bože, som gay? Áno, vtedy som si uvedomil, že som gay. Ani som nevedel, čo to znamená. Normálne som si to musel nájsť, čo to znamená toto slovo. A žiadne materiály tam neboli, ktoré by som si mohol prečítať. Ale v informatickej miestnosti som sa začal som to hľadať na internete. A potom som našiel taký chat na Yahoo pre gejov. A vtedy som si uvedomil, OK, tak toto sa volá homosexualita, byť gay. A môžem sa ťa na niečo opýtať? Áno. Pretože keď si si toto uvedomil, že preferuješ mužov a vedel si, že svet ťa bude súdiť za to, a od tohto momentu vlastne, ako si vlastne spoznal čas seba, ktorú si potom musel skrývať, čo to vytvorilo? Áno, veľa vecí. Lebo vtedy som to vnímal tak, že bol som vnímaný, že nie si muž, keď si gay, alebo keď si transgender. Nie si dostatočný muž. Tak prvá vec bolo toto. A ja som si hovoril, počkaj, ale možno nie som transgender. Vytvorilo to taký zmetok a zároveň mi to dovolilo prísť na to, čo to znamená byť iný. Byť odlišný od ostatných.
A tak toto bol ten začiatok, že som sa začal pýtať, ako to vôbec funguje, čo to je? A teraz máme vďaka Accessu veľa rôznych nástrojov, aby sme sa mohli pozrieť na to, že čo vytvárame. Ako môžeme... Taká navigácia v našej realite, a je to tým pádom jednoduchšie. A ako sme prišli k takému šťastiu, že ich máme. Ja som sa začal pozrieť na život iným spôsobom. Začal som byť aktivista v LGBT komunite, aby som to podporil, to, čo som nemal, vtedy, keď ja som vyrastal, aby som mohol podporiť ostatní, že OK, nemusí to, možno to nie je úplne v pohode na začiatku, ale neboj sa. Nestrať sa, to je to najdôležitejšie, lebo ty si tá najdôležitejšia vec v tvojom živote. Ako ťažké, môžeš mi povedať o tom nejaký príbeh? Ako ťažko si musel pracovať na tom, aby si sa, ako tvrdo si musel pracovať na tom, aby si sa takto skryl? Ja som sa neskrýval. Ja som o tom povedal mojim rodičom už celkom skoro. A ja som tú frustráciu zakrýval za hnev. Veľa, veľa hneva. Tak ja som sa premenil úplne na také monštrum, ktoré sa zlostilo. Nie, nie, nie. Stále boj, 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 boj. A to bol môj smer. Veľa ľudí sa skrýva, ale ja som začal bojovať. Začal som bojovať proti ostatným a vtedy som si uvedomil, ale že ja bojujem proti sebe. Bol som závislý na drogách, na alkohole a na party. Veľa, veľa drog som užíval. Čakal som na to, že zomriem. A tak som robil úplnú sabotáž, že chcel som, aby to po mne všetko vybuchlo. 5 krát som si skúsil aj ublížiť. Napríklad som bol v rôznych dopravných nehodách a naposledy, čo sa mi stalo, bolo, že som sa zobudil a celá moja izba bola v plameňoch. Takže vo vnútri som ale stále bol citlivý. Namiesto toho, aj keď som bol nahnevaný, snažil som sa nájsť cestu von. Už by som nemal nikoho hnevať, mal by som stať o to proste odísť. A to bol ten posledný akcident, to posledné, čo sa stalo. O 2 dní neskôr mi niekto zavolal, lebo chcel pomôcť so sociálnymi médiami a v tom pracujem. A niekto ma odporúčil tejto osobe a ona povedala, robím Access Consciousness a potrebujem niečo, aby si mi poradil so sociálnymi médiami. Vtedy som o tom počul poprýkrát, o Access Consciousness. A bože, ja teraz už môžem na tom iba smiať. Ja som sa nevzdal a teraz sa o tom môžeme rozprávať. Áno. Tak. Tá kniha ešte aj, ktorú si pred chvíľou spomenul, Byť sám sebou, zmeniť svet, tak to je naozaj kniha plná čarovných molekúl, ktorú ja stále nosím so sebou. Je to jedna z vecí, ktorú beriem v každej situácii. A vždy, keď to ju otvorím, tak je to to, čo potrebujem čítať. Nájdete ju na drdanehere.com alebo na Being You, Changing the World. Takže Byť sám sebou, mení svet, tá kniha. Ako? Povedz mi o tvojom úvode do Accessu. Áno. Táto osoba, tá, s ktorou som sa stretol, ktorá chcela, aby som sa pozrel na sociálne médiá. Boli sme na káve. A my sme sa tam bavili a ja som pravil, počkať. Rozprávaš o tomto, okay, o nejakom Accesse? Čo to je? Je to náboženstvo? Je tam nejaký boh? Lebo ja som cítil nejakú energiu v tom. Tak ja som brala, tak musíš mi povedať. Máš tam nejakého boha, Šivu, alebo Kali, alebo guru, alebo čo tam máte? Ja som začal s týmito otázkami a začal ma to zaujímať. Ona mi povedala trochu o Accesse, a potom
a že bola na tréningu Symfónie možností SOP. A ja si pamätám, že dala ruku na môj chrbát a na 2 minúty. A potom sme proste sme diskutovali a položil som jej pár otázok. A potom ja som, ale stále ten jej dotyk na chrbte cítil ešte snáď 2 dní. A vravol som si, wow. Tak som fakt zvedavý. 2 dni bolo to proste ako také, taký jemný liečivý dotyk. To ma tiež pozvalo k tomu, aby som sa pozrel viac na to, čo je to Access Bars. Vybral som si ísť na sedenie s ňou. V tom období som tiež chodil k doktorom, že, no, ktorí mi diagnostikovali schizofréniu, bipolárnu poruchu, depresie, úzkosti, bla bla bla. Viete, paranoidná osobnosť a tak. Viete, chodil som k viacerým doktorom a tí mi dali ako nejakú kyticu, hej, úplnú paletu diagnóz. Bol som závislý na narkotikách aj ďalším liekom. Už 6 rokov. Počas 6 rokov som ich bral. A potom som si hovoril, nedokázal som to pustiť. A vlastne nemohol som spať. Ako keby proste úplne tú funkciu moje telo vymazalo, funkciu spánku. Bol som na tom sedení Access Bars. Išiel som tam štvrtok večer. Bolo to 90 minút. Potom sa mi položila nejaké divné otázky. Ja som si vravil, čo sú za otázky. A to boli otázky na áno, nie. A tiež som bol šokovaný. Ako vôbec mám povedať, čo je áno, čo je nie? Ale moje ústa sa nejakým spôsobom otvárali a hovorili áno a nie. A bol to úplne surreálny zážitok. Niečo úplne iné. Tá osoba odišla a ja si pamätám, že som sa potom povracal a potom som 2 dni spal. Zobudil som sa a už som bol úplne iný. Už som sa tých narkotík ani ďalších liekov vôbec nedotkol. Aj halucinácie, všetko toto odišlo. Bolo to až surreálne. A vral som si, Bože, to fakt? Čo to je? A ja som si hovoril, dobre. A vtedy som začal čítať viacej o Accesse. Tiež som našiel, hľadal som čo ďalšie, je tam možné, ako to funguje. A teraz tu sedíme a je mi veľkou cťou toto zdieľať. Aj tieto nástroje. Viete, z tých nástrojov tieto nástroje fungujú a menia životy. Od skoro 30 tabletiek 0. To zmenilo mi to život. Žmurknutím očí. A máme tu deal. Tak. Rada by som teda prehovorila k tým, ktorí to môžu pozerať teraz, ktorí nevidia to svetlo na konci tunela. Že všetko sa vyplo, všetky svetlá sa vypli a už nevedia, kde sú tie zápin, kde to môžu zapnúť. Keď ty si vyrastal v Indii, kde to bolo ilegálne až do roku 2018, byť gay a musel si sa skrývať a tak ďalej. Áno, všetko toto, s čím si si poradil, musel poradiť, ale aj tak si išiel dopredu, aj keď bolo pár pokusov o samovraždu. A ja si vravím, ja neviem, ako je to možné, že niekto môže stratiť veškerú nádej, ísť na jedno sedenie bars a potom si uvedomiť, nie, mám na to, toto zvládnem.
ja som všetko vyskúšal a netuším, že mám nejakú hodnotu. A potom, čo sa teda stalo? Áno. Jedna z vecí, ktorú si je treba uvedomiť, je, že vy môžete, že keď otvoríte oči, tak vidíte to svetlo. Skadiaľ to prichádza? Z toho, že viete, že áno, je tam niečo, čo je iné možné. Namiesto toho, že som bol optimistický, tak to nefungovalo. A potom, to je ako jeden z príkladov, čo viete? Ak tu ešte stále ste, tak čo viete? Čo nebolo nikdy vyslovené, ale čo je súčasťou vás, ale vy to máte, ale podporujete sa a porovnávate sa teda. A viete, perfekcionizmus, to sú tie projekcie ostatných vašich rodičov, toho, čo by ste mali urobiť, to, čo vás potom odpudzuje. A chceli by ste vyskúšať to, čo tu teraz ponúkame? Chceli by ste získať túto sadu nástrojov? Lebo hovorím, že tam môže byť veľký zmetok. Lebo keď vám trebárs sľubujú nejaký úspech, tak idete po ňom, ale potom chcete viac, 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 viac. OK, je to v pohode. Chápem, že chceš vyplniť nejakú rolu, ale pozri sa teraz na to inak, uvidíš, čo sa tu ukáže. Access Consciousness mi dal to, že to teraz aj môžem zdieľať. A vtedy, keď ti bolo úplne najhoršie, vedel si si predstaviť, že by si bol takto šťastný? Nie. Nie. Pretože toľko som sa oddeloval od reality, že som si myslel, že buď môžem žiť takto mizerne, alebo zomrieť. Žiadna iná možnosť nebola dostupná. A to nie je o tom, že už nikdy nemám žiadne úzkosti, alebo nemám problémy s biznisom, s peniazmi, ale teraz vnímam všetko toto. Aj keď je to proste úplne dominantné a keď to vnímame, keď to zažívame, tak je to veľmi intenzívne. A keď používate tieto nástroje, tak niekedy áno, nebudete sa cítiť úplne super vo vlastnej koži, ale potom si poviete, OK, vidím to, dobre, toto sa deje a teraz tu mám taký nástroj na zmenu, čo mi pridáva väčšieho mieru do mojho života. A vtedy som to nemal. Nehovorím, že ostatné veci by fungovali alebo nefungovali. Skúšal som rôzne ďalšie lieky, mantry, tantru, náboženstvo, ale koniec koncov ten mier, ktorý bol pre mňa možný, prišiel s nástrojmi Access Consciousness. Viete? A Access mi dal naozaj prístup k tomu, aby som mohol veci zmeniť. Bolo to až neuveriteľné. Môžem sa ťa teraz spýtať nejaké informácie? No, ja som rád, že sme sa sem náš dostali. Tak, mám otázku ohľadom, je to malá časť tvojho života, keď si bol malý, keď si zistil, že si gay, to je v podstate časť teba. To je časť toho daru, ktorým ty si. A
Pritom viem, že toľko ľudí tam vonku, sú teraz na bode, trebárs, kedy si vravia, že či majú žiť alebo zomrieť, a existujú aj rodičia, ktorí nezvládnú toto, ako keď sa im proste ukáže to dieťa. A bol by si ochotný o tom ešte niečo povedať? Povedať niečo k týmto rodičom alebo deťom? Áno. Tak. Tedy, keď som bol malý, tak som si začal pokladať otázky. Moja otázka je pre rodičov, aká je tvoja obľúbená farba? Fialová. A kto ti to povedal? No, ja som si to iba vybrala. Dobre. Nikto ti nemôže povedať, že, vieš čo, toto je, to je zlá voľba. Nie, to je naozaj, to je proste tvoja voľba. A samozrejme, keď by ti niekto povedal, že ja mám rád čiernu, tak by si ho predsa stále mala rád, nie? A keď ti povie, že je homosexuál, že preferuje rovnaké pohlavie, tak prečo by si ho nemal mať rád? Čo ak je to tiež voľba, či chceš mať vzťah alebo nie? A keď tá priorita, tou tvojou prioritou je tvoje šťastie, ty môžeš byť ešte lepšou osobou v tom vzťahu. Lebo je ťažké žiť tak, že sa skrývame, potláčame veci. Viete, začať tú cestu inak. Nesnažiť sa tlačiť nikoho. Lebo v týchto rodinách, spoločnostiach, národoch, toto sú otázky, kde je treba dovoliť voľbe, aby bola možná. A ako častokrát toto robíš, tieto otázky? Niekedy každý deň, niekedy aspoň raz do týždňa? Aha, ale nechodím tam častejšie než raz do týždňa, teda k rodine. Hej, chodím na masáž trebárs. A bársi. Na bársi chodím tak jedenkrát za týždeň. Ja chodím aj k zubárovi. Rád si čistím zuby. Tak samozrejme aj rád si nechávam spúšťať bársi. A je mi lepšie. Ak máte akékoľvek otázky pre Moníša alebo pre mňa, tak nám ich kľudne napíšte. Lola hovorí, bola som na Barse, na Foundation a na iných metódach, ale stále trpím v živote. A čo môžem urobiť, či môžem byť? A kde je to, kde trpíš? Kde je to utrpenie? Aká časť tvojho života je stále pre teba utrpením? Mohla by si sa o tom s niekým porozprávať? A čo ťa zastavuje od toho to zmeniť? Je to finančná situácia, rodina, biznis? Bola si na Barsoch, na Foundation? Urobil si takéto voľby? A možno je treba urobiť viacej práce. Ja tiež musím robiť viacej práce aj po sedenia. A čo sa týka fyziológie, skôr než psychológie. 6 mesiacov po mojom prvom sedení Access Bars moja ľavá strana tela začala byť paralyzovaná. Nevedel som sa pohnúť. Niekedy som si musel len láhnúť, oddychovať. Tam bolo toľko šoku a traumy. A potom pomaly, vďaka ďalším kurzom, tak
vďaka plávaniu, vďaka telesným procesom. Teraz, tak vďaka tomu všetkému môžem teraz robiť veci s mojim telom, ktoré som predtým nemohol. A 13, 14 rokov už teraz môžem behať. Takže nejde o to, aby ste iba začali a potom prestali. Choďte. Choďte do toho ešte viacej. Moniš, bol si na kurze Access Bars a potom, viem, že si si vybral Foundation a potom aspoň raz za týždeň chodíš na sedenie a potom si sa stal Access Facilitátorom. A čo sa potom odohralo v tvojom živote vďaka tomu? Kde si teraz a čo môžeš so mnou zdieľať o tom, ako dramaticky ti to zmenilo život? Ja chcem ešte povedať niečo. Po mojom prvom sedení som si dal 9 mesiacov prestávku. Ja som vedel, že tam toho je viacej. Ja som počúval iba nejaké videá. A tie sedenia, bol som na viacerách a tie mi tak pomáhali, tak tomu jedinému som sa venoval. A po 9 mesiacoch som išiel na kurz Access Bars. Bol som na tom kurze. To sa... A potom hneď som išiel na Foundation. A potom som sa zastavil. OK. Tak teraz toto mi stačí. O pár mesiacov som išiel na ESB. A wow. Byť v prítomnosti doktora Dana. Všetko, čo hovoril, on povedal, ono to vyzeralo, ako keby proste videl schopnosti, kapacity vo mne, ktoré ja som nevidel. A ja som vďaka týmto kurzom tiež zmenil svoju finančnú situáciu. Ja som išiel na tých rôznych kurzoch, som sa teda zbavil aj s Gary minulý rok to bol. 35 hodín. Á, bol som 35 hodín som letel, išiel som na Kostariku na ďalší kurz. Access vďaka tejto energii a ma proste zobral od toho, kedy som sa cítil byť úplne nepoužiteľný, až ku facilitovaniu, cestovaniu po celom svete. A teraz zarábam oveľa viacej peňazí, než som kedy zarábal na rôznych kurzoch, kde dávam svoj príklad, kde hovorím o svojom príbehu a kde zdieľam nástroje. A chcem vám povedať, že ak čakáte 9 mesiacov, že ešte si nechcete vybrať nič iné, tak je to v pohode, budete vedieť, kedy si to máte vybrať. A teraz si vravím, čo sa týka mojej budúcnosti, tak tento rok budem obnovovať znova svoju licenciu a cestujem už som bol v rôznych 10 krajinách, vnímam toľko rôznej energie, tak sa zabávam. A už tu máte obecenstvo, ktoré na vás čaká. Nemusíte nič dokazovať. Sme tu na tejto úžasnej planete, môžeme zdieľať tieto nástroje. Jedna z vecí, ktorú si povedal,
je to podobné, ako som ja začala, že pozerať videá, všetky tie zdroje zadarmo. Gary, Dane, Brandon, Simon majú veľa vecí. Dane má turné vedomia na YouTube. Keď si dáte Dana Hira na YouTube, Tour of Consciousness, tak môžete ako knihu proste vždy si dať jedno video za deň. Sú tam aj titulky, načej českej a slovenskej, veľakrát. Takže keď neviete, kam ďalej, tak to je dobré miesto, kde môžete začať. Ešte by som chcel prečítať niečo z chatu. Ahoj Moniš, ako môžeme byť prínosom pre ľudí, ktorí nie sú v pozícii, kedy môžu príjmať niečo, pretože majú tie symptómy samovražedné sklony alebo symptómy bipolárne a tak. Jedna z vecí, najlepšie, čo môžete urobiť, je ukázať im, že majú na výber. Vždy začnite tam. Lebo keď si títo ľudia uvedomia, že majú na výber, tak to použijú na to, aby sa z toho dostali, pokiaľ si to vyberú. Ak musíte niekoho presviečať, ja by som povedal, že nie. Ja som trpel 8 rokov a mohol som možno ten access nájsť aj predtým, ale našiel som ho presne v tom momente, kedy to malo ten vplyv. A povedal by som, prosím, nemyslíte si, že nie ste dostatočným prínosom, ak to niekto nedokáže prijať. A to sa mi veľmi páči, že naviesť niekoho, proste, že má tú voľbu, pretože aj samovražda je voľba. Áno, ono, nezdá sa to, ale áno. Hej, v tom je to vlastne ten vesmír nevoľby. Oni si myslia, že majú iba jednu voľbu, teda odísť, ale pritom majú všetko na výber a začne sa to tam otvárať. Vtedy si to uvedomí. Môžem ešte povedať jednu vec? Áno. Veľa energie skrývame tam, kde sme urobili chyby alebo tak. Aj tendencie, aj samovražedné tendencie. A potom, aby sa to skrylo, tak trebárs ľudia si robia takéto nehody, alebo tak. Ak vlastne využijete túto energiu, namiesto toho, aby ste skrývali na to, aby sa proste veci menili, to je jedna vec, ktorú som si tiež uvedomil. Lebo to, čo je človek ochotný odkryť, môže zmeniť. A ak tá osoba, ktorá kúpi uhol pohľadu, že ak to vlastne človek si myslí, že tá fakt urobil chybu a odsudzuje sa, tak to chce skryť, ale keď sa opýta, že dobre, čo iné je tu možné, ako sa na to môžem pozrieť, tak potom už to nie je skryté. A keď častokrát, keď nám záleží na ostatných, tak ich chceme donútiť k tomu, aby žili, ale to ich môže pritlačiť ešte viac do toho, aby veci skrývali. Viete, ako ten kamarát, ktorý s vami nesúhlasí, napríklad môžete zavolať jemu a potrebujem sa s niekým porozprávať, tak zavolám tomuto kamarátovi. Ja viem, že treba so mnou nebude súhlasiť, hej, ale nevolajte tomu, kto s vami stále bude fungovať. Neodkrývajte im treba všetko, lebo táto osoba dokáže počuť iba toto a toto. Ale keď ten iný kamarát dokáže počuť úplne všetko a vypočuť si vás bez toho, aby vás súdili, tak potom to môže pomôcť tej osobe, aby to seba odsudzovanie, aby zmizlo stadial. Áno. Tá kontrola tiež odíde. Toľko vecí. Ďakujem ti veľmi pekne za to, že si tak otvorený a že si bol ochotný sa vydať rôznymi smermi za prínos, ktorým si. Bolo to úžasné
pozrieť sa na to, ako si vystrelil, odkedy sme boli na tréningu pre certifikovaných facilitátorov. Hey, možno niekedy môžeš prísť aj do Indie. No, áno, môžem prísť. Jasné. Super. Tak asi to budem musieť spraviť. Super. Som teraz v Mexiku, môžem ísť pôjdem kamkoľvek, kde ma budú chcieť. Tak, dobre. Tak, ďakujem ti. Ahojte všetci. Čaute.